takže poďme teda na našej téme, aj tie najlepšie hry potrebujú marketing. Dneska sa k tejto téme bude vyjadrovať Ivan Krechňák z Powerplay Managera. Martin Palšovič z Pixel Federation, to je ten zelenom. Alebo Palšo. A Tibor Špak tiež z Pixel Federation, Tibi. Dobre, tak začneme takou veľmi jednoduchou otázkou. Marketing sa mení v čase, marketing je stále meniaca sa téma. Aké to bolo, keď ste začínali vašu spoločnosť, alebo aké to bolo v minulosti a ako sa to vyvinulo postupom času, váš prístup k marketingu? No, práve nedávno som hovoril, že našťastie nevymýšľame to teraz, že čo aj ako, lebo sa to podľa mňa zmenilo úplne dramaticky. My, teda, kto nás nepoznáte, vyvíjame browserové internetové online hry, všetko multiplayer. A priznám sa, že keď sme v nejakom roku 2006 začínali, tak to bolo také obdobie, že keď ste na nejakom fóre o čomkoľvek, o školečkoch alebo o papagajoch napísali, že teraz spúšťame skvelú hru, tak došli všetci, proste každý sa chcel pozrieť, všetci sa registrovali, bolo to dramaticky odlišné. Ja keď dneska napíšete na fóre, tak prvé vám napíše admin, že ešte raz, už to dávajú na políciu a že IPčka bola proste zaznamenaná v databáze, blacklisty a neviem čo. Tak je fakt, že v tom čase to bola výhoda, že kto skôr začal, tak sa ten virál, ktorý dnes sa vyrábame umelo, tak vtedy sa robil prirodzene. Proste neboli produkty a tým pádom čokoľvek ste vydali, v podstate oveľa ľahšie prešlo. Dneska je to úplne na inej báze. My konkrétne, ak môžem povedať niečo za nás, my sme mali takú ľahkú marketingovú dilemu na začiatku, ktorou sme vo firme dosť bojovali, a to bolo to, že či začneme robiť marketing bez produktu, alebo budeme čakať, dokým produkt budeme mať hotový. Ja som tam dosť pretlačal tú alternatívu, že bez produktu, čo teda nakoniec sme spravili. Čiže stav v nejakom roku 2007 bol taký, že sme mali úvodné stránky 12 športových manažerských hier, z ktorých nebolo ani čuka. Hej. Vnútri bolo fórum, kde sa dalo nadávať na to, že není vôbec nič. Ale pointa bola, že sa dalo zaregistrovať a pointa bola, že sa dalo dať aj do waiting listu, tí, čo si mysleli, že je to jednoduchšia cesta. Takže stav bol taký, že keď sme spúšťali prvý šport hokej, tak sme mali asi 100 000 ľudí zaregistrovaných. Už nám tam tvrdili, že to je český sen, že proste to v živote nespustíme, že to je len lovič mailov, že to sa nikdy proste nespustí. Hlozilo to jednu dobu, že sa to nikdy nespustí. A myslím si, že toto bola tá výhra, alebo keď sme my týchto ľudí namailovali, to boli niektorí až s dvojročným odstupom. Samozrejme, že strata mailov je tam obrovská, proste neexistujúce adresy a nepamätá sa, hneď nás označovali ako spam. Ale aj tak prvý mailing spôsobil to, že sme vedeli mať tam 5000 ľudí, štartovaciu pozíciu, a od tohto sa to vedelo jednoznačne odpichnúť. V podstate v tej dobe marketingy spočívali v tom, že sme robili také akcie typu, že odporúčte nás a neviem, čo za to dostanete, dnešný klasický referálsky systém, hej, spamovalo sa, čo to dalo. Hej, my sme to teda akože nejak cieľene nerobili, ale proste tí useri automaticky počiny bol to, že sa spamovalo kade tade. Hovorím, v tej dobe to ešte jakž tak fungovalo, dneska si s tým to neviem vôbec to predstaviť, že by to takto nejako niekto aj cieľene, už len aj ten image a jedno z druhé, proste človeka to do toho nepustí. No a v podstate my sme to trošku využili aj to, že reálne sme robili na jednej hre, a to hokejovom manažéri, a ten bol teda 2009 hotový. Ale mali sme tam ďalších 11, ktoré akože si zahrajte, ale vždycky keď sa tam prihlásil, tak mu to vypísalo, že toto je under construction a že sa prihlás a tak ďalej. A v podstate tým pádom, že my sme vsadili, to bola ešte špecifická era v tom, že tam SEO optimalizácia, to bolo proste, že klienka, úplne, že proste guru, ktorý robil SEO, tak zarábal ťažké peniaze, tak človek, ktorý bol náš hlavný programátor v tej dobe, na tú dobu o tom vedel veľmi veľa,
Takže my sme mali vlastne hlavné stránky spravené, bol tam dobrý obsah. Tým pádom Google nám posielal stále normálne návštevy na tenisový manažer, baseballový manažer, proste niektoré sú není na trhu veľkej konkurencii. Cez toto sa nám tam prihlasilo pomerne dosť ľudí, ktorí potom mnohých sme presvedčili na druhý šport, bol potom futbal, teraz robíme tretí hádzanu, ale proste tento systém z toho Google tu veľmi dobre fungoval, mali sme to v tej dobe dobre spravené a zase sme vytešili z toho, že nebola taká konkurencia na slova. Dneska proste je toto obrovské. To bolo aké rok vtedy? Prvý projekt 2009, ale tieto začiatky, tieto všelijaké flamy o českom sne, to je rok 2007. Čiže asi to... A u vás? Oni majú zapnutie, máme. Ja som není až taký veľký pamätník, takže úplne začiatky marketingu Pixel Federation si nepamätám, ale teda veľa som o nem počul. Každopádne, nejakým spôsobom bola pri tom TrainStation bola nejakým spôsobom daná už tá distribúcia, že hraje na Facebooku. Ten marketing začal takým spôsobom pokus omyl, pretože asi nikto nevedel v tom momente, že kde je server. My sme preskočili tú poučkovú alebo tú knižnú fázu, že budovanie awareness ešte pred pustením produktu, pretože taká jedna výhoda a zároveň nevýhoda publikovania akékoľvek aplikácie na Facebooku je tá, že ju môžete vypustiť ako polotovar a môžete odchytávať chyby, doľaďovať veci. Takže budovanie awareness sme nejakým spôsobom preskočili, dostali sme sa k tomu, že máme nejaký produkt alebo nejaké produkty na Facebooku, takže sme začali metodou pokus omyl skúšať AdWords, skúšať Facebook Ads a pri všetkých tých testoch nám nejakým spôsobom vyšli tie PPC kampáne cez Facebook ako cesta, čiže to boli nejakým spôsobom začiatky komunikácie marketingovej. Každopádne tie pokusy boli aj smerom k nejakému riadenému PR a neviem, ostatným veciam asi sa dostaneme neskôr. Dobre. Ty mi teraz naznačil proste tému Facebooku. Ako je to u vás? Čo sú teraz také hlavné kanály? Je to stále Google alebo sú to iné? No, my sme teraz už trošku presedlali. Už robíme dve platformy, ja robíme tie manažerské a robíme ešte RPG klikačky, tenis duel, boxing duel a takéto. A je to dramaticky odlišné. U tých manažerských, tak tam stále je prevažne Google. A u týchto RPG-čkových klikačiek sme my prešli tiež na platené platformy. A jednoznačne momentálne aj u nás v tomto kráľuje Facebookové ads. A je s tým strašná robota ináč reálne, lebo od nich nejaký veľký support moc nebýva. Ale dajú sa tam vyladiť proste tie reklamné kampanie tým, že sú tam záujmy. Google to nemá, ale zase má širšie proste spektrum ľudí, ktorí sa dajú osloviť, ale na tieto konkrétne kampanie, keď si vyberete nejakú podobnú skupinu ľudí, ktorí majú tendenciu hrať podobné hry, tak to celkom funguje a momentálne robíme prevažne. Pixel, je to podobné s týmito Facebookami, alebo ako je to s tým supportom? No, je to troška odlišné. Asi aj vzhľadom k tomu, že sa bavíme o spendovaní rozpočtov asi niekde inde ako pri bežných slovenských kampaniách na nejaké contentové weby alebo na zbieranie lajkov na fanpage. Bavíme sa o oveľa väčších rozpočtoch, bavíme sa o úplne iných cenách za inštalácie. Čiže sme zaujímavý partner už teraz pre Facebook, máme vlastného accounta vo Facebooku, s čím ide aj nejaký support, či už čo sa týka nejakého ladenia kampaní. Pri spúšťaní nového projektu ten support spočíva v nejakom ohodnotení kreatívy, prípadne máme k dispozícii od nich vždy nejaké balíky lajkov, ktoré môžeme využiť. A okrem toho v podstate máme možnosti takého užšieho ešte cieľenia, ako je bežne dostupné vo Facebook Ads. To znamená, máme špeciálne aktivy možnosti targetovať reklamu na konkrétnych hráčov, na hráčov, ktorí vykonali nejakú konkrétnu aktivitu v nejakej inej, možno žánrovo podobnej hre. To znamená, vieme cieliť reklamu na užívateľov, ktorí za posledných 30 dní zaplatili v nejakej podobnej hre alebo za posledných 30 dní postovali niečo z hry. Čiže
Je tam support zo strany Facebooku a ako bolo povedané, ako to cieľenie je oveľa, je možné robiť s väčšou granularitou ako pri Google Ads. Super, díky. Ale všetci vieme, asi čo tu sedíme, že marketing nie je iba reklama, alebo PPCčko, alebo nejaké nakupovanie si hráčov, ale to je niečo inom. Ivan, tu pri Power Play Manager hrách, využívate nejaké iné kanály, sociálne siete, alebo iné alternatívne kanály, možno PR, nejakým špeciálnym spôsobom? No, veľmi úspešné sú referálske kampane, že motivujeme užívateľov za pomerne slušné odmeny, väčšinou teda herné, ale my dávame aj vecné ceny, tak keď robíme ich s takými veľmi rozumnými odstupmi, to znamená tak raz ročne a v roku, srdce mesačného trvania, tak tam tí ľudia sú schopní zavolať do hry strašné množstvo ľudí. Tam akurát hrozia podvody a tým pádom sa to tam musí ošetrovať, že proste aby nedávali nejakých duchov, ale reálnych ľudí. Úplne sa to nedá očistiť, ale je to celkom dobré. Potom používame dosť často partnerské weby, a tým, že my sme športová hra, tak ten content náš sedí do noty dosť veľa stránkam, lebo u vás tie vláčiky je celkom ťažšie v tomto smere dať. A tým pádom používame aj ich na to, že proste vymieňame si s nimi reklamu. Obvykle to nie sú banery, obvykle sú to práve tie PR články a v tomto smere to je celkom funkčná záležitosť. No a to sú asi také najzákladnejšie, čo vlastne robíme. Okrem toho spontánneho prílivu ľudí cez ten Google, ten je teda dosť podstatný. Tibi? Myslím, že bolo povedané asi všetko. Ako tých kanálov je samozrejme strašne veľa a samotné to user acquisition je taký neustály proces ako keby testovania a skúšania a asi ani neexistuje nejaký univerzálny návod, že čo funguje a čo nefunguje. Čiže okrem toho, že robíme nejaké kampanie a že sa snažíme nejakým spôsobom analyzovať a vyhodnocovať stále zlepšovať, tak je to stále v nejakom skúšaní na nové veci. Dobre, prejdeme do tej troška odlišnejšej téme. Doteraz sme sa bavili primárne o desktopových hrách, alebo hrách, ktoré bežia na Facebooku, respektíve na webe. Teraz sa ale samozrejme rozširujú aj mobilné hry, alebo hry na tabletoch. Pavel som momentálne pár mesiacov venoval práve problematike mobilov u nás v Pixeli. Aký vidíš rozdiel medzi marketingom Facebookovej hry, alebo webovej hry a mobilnej? Ja by som, určite veľa ľudí hrávalo klasické ačkové hry, typu StarCraft, Diablo, akékoľvek proste veľké boxové hry. Mne sa stratégia a marketing týchto mobilných hier viac približuje práve k klasickým starým hrám, ktoré sa kedysi hrávali na počítačoch a mali veľký bázo okolo seba, ako nejakým facebookovým hrám alebo webovým hrám. Pri tých facebookových je to jasné, tam sú, väčšinou sú to starší ľudia, sú to mamičky, sú to muži, ktorí proste chodia do práce a tak ďalej, sú to naozaj že viac casual ľudia, ktorí jednoducho, oni trávia čas na tom Facebooku, trávia čas na tom webe a nečítajú nejaké, je veľmi málo ľudí, facebookových hráčov, ktorí chodia na nejaké komunitné fóra a vyhľadávajú nové facebookové hry a tak ďalej. Väčšinou sa tí ľudia na Facebooku k tým hrám dostanú tak, že proste uvidia nejaké PPCčko, alebo im niekto o tom povie, nejaký priateľ ich pozve a tak ďalej. Kdežto je veľká komunita ľudí v rámci mobilov, najmä, týka sa to najmä západných trhov ako Nemecko, Amerika, ale je to taktiež teraz na zostupe napríklad v Ázii. Práve oni sa dostávajú k tým mobilným hrám práve cez rôzne komunity. Napríklad sú obrovské weby ako Touch Arcade, ktorý je fokusovaný na iOS hry, kde jednoducho sú stovky tisíc návštev denne, milióny návštev denne, tam sú fóra, v ktorých sú stovky tisíc postov, tí ľudia tam dávajú tisícky postov denne, jednoducho prezentujú sa tam nové hry, takto sa tí ľudia dostávajú k novým hrám. O to horšie je teraz, proste Apple robil nejaké zmeny v marketoch a Google robil nejaké zmeny v marketoch, tam o mnoho ťažšie sa presadiť, čiže ďaleko viac tam má tú sílu ten klasický marketing, budovanie nejakého mena, budovanie bazu, chytanie si nejakých lídov, chytanie si e-mailov a jednoducho budovanie si komunity. Je to na mobiloch, je to aj veľmi o nejakej lojalite k značke. Jednoducho, ak niekto hrá hry od Rovi a ak som páčili Angry Birds, tak je veľká pravdepodobnosť, že bude hrať Bad Piggies napríklad. Kdežto na Facebooku
jediná lojalita, ktorá je podľa mňa, že Zynga, ktorá má nachytaných 200 miliónov e-mailov a lojalitu má spôsobenú tým, že točia e-maily medzi tými 200 miliónmi ľudí, ale ako tam neexistuje nejaká, že lojalita. Nás sa to trochu darí budovať, našťastie máme jednotko hráčov, ktorí hrajú naše hry kvôli tomu, že sú pixel, ale tá, to preskakovanie ľudí medzi hrami je ono väčšie, ako keď sa niekomu páči na mobile nejaký titul od nejakej firmy, že on práve podobne, že si zahraje ďalšiu hru od nich. A je toto odlišné pri Androide versus iOS alebo iné platformy? Myslím si, že to o mnoho silnejšie na iOS. Teda ja riešim primárne Android a iOS. Budem potom zabrdať do Windowsov. BlackBerry je v tomto také, že nie je moc profitabilné. Možno ja verím tomu, že v tomto roku sa mi podarí niečo zostúpiť. Kto sa mu verí? Tak Gábor verí všetkému, čo mu povie. Takže pri Androide je to problém. Android má dva stavy podľa mňa, a to je stav Ázii a stav zvyšku sveta. V Ázii je Android úplne iný svet. Keď si porovnáme napríklad zárobky iOS versus Android v rámci Ameriky alebo Európy, tak aj napriek tomu, že tých Androidov je 3, 4, 5, 10 krát viac ako iOS, tak Appleovské hry, respektive Appleovské devicey, App Store a tak ďalej zarábajú proste 10-15 krát viac stále. Kdežto napriek tomu Android v Ázii, tam proste Samsung, silná značka a tak ďalej, tam je to úplne iné, tam sa tie zisky Androidu doťahujú na zisky Apple, má tam o mnoho väčšiu penetráciu a napríklad len v Číne je 80 Android marketov, to nie je ako náš, kto má Android, ide do Google Store a tam si niečo stiahne. V Číne je o mnoho ťažšie úspieť, tam je 80 Android marketov, nie, tak tam je 200 Android marketov a chcete byť úspešný a pokryť relevantnú časť trhu, musíte byť aspoň na 80 z nich. To isté v Japonsku a v Južnej Koreji, tam sú proste, že 3 až 10 Android marketov, tam majú mobilní operátori vlastné markety. Tam proste Google Play je proste iba nejaký zlomok z toho, ako sa dá pokryť ten trh Androidov. Čiže to sú tie nejaké špecifika. Díky. Ivan, pri Powerplay manažerovských hrách, napájate sa vy na nejaké platformy, ako je Facebook alebo podobné, alebo využívate iba vlastných užívateľov? No, my máme všetky hry čisto v rozrovky a Facebook teda využívame len ako reklamné médium, či už cez CPC kampane, alebo teda máme aj nejaké skupiny, to bola jednoducho taká hitovka, že či je tento zemiak má viac fanúšikov, jak Justin Bieber. Proste tam boli potom 500 miliónov ľudí, ale to bohužiaľ není dneska tak. Facebook zmenil 150 krát pravidlá, takže toto už momentálne nejako nefunguje. A teda moc času sme tomu ani my nedali, ale čo sa týka iných vlastne aplikácií, my práve teraz zvažujeme vlastne taký testovací projekt na Facebook a uvažujeme, že čo s mobilmi. Ale keďže tiež Facebook má dosť striktné pravidlá, tak tiež sme uvažovali, že či my sme s tými rozhodovkami celkom spokojní. Čo sú tie pravidlá, čo sa kvôli obmedzujú, alebo čo je tam? Tak v prvom rade tam už aj ten cash flow ide čiastočne im, čo teraz momentálny náš business plán s tým nepočíta. A teda to percento, čo verujem, není malé a tým pádom s tým treba rátať. Najvyššia otázka je, že či od času, keď s tým začali, nedávajú dneska tomu novému developerovi oveľa menej za to, čo teda si berú, lebo kedy si dovolili s friendom písať, že hraj kvetinkovú hru a teraz som mal 500 figier a na to nachytali ľudí, ale dneska to všetko vlastne zatrhli a tým pádom podľa mňa strašne obmedzili tú službu, čo dávali tomu vlastne vývojárovi, zrejme to len potvrdíš. No a tým pádom je to tak, a plus tým, že cross-marketing my máme veľmi solidný, to znamená, že ťažké je dať prvý projekt na trh, to keď sa vám podarí a máte tam komunitu, hrá to aspoň 20-30 tisíc ľudí, tak potom každý ďalší, čo dáte, už tých úvodných 5 tisíc dostanete. Potom je to len o kvalite produktov, není to o prežití, že či je to možné dať, nemožné. To sú tie prvé komunity, z tých treba vychádzať a to je proste ten krok, ktorý treba veľmi dobre dať a potom už to ide lepšie. Ty? Doplnil by som si k tomu? Možno ešte len doplním, že ono to treba vždy dať asi v takom tom kontexte, že OK, Facebook mi niečo zoberie, ale aké ďalšie príležitosti to má
Facebook je, je driver, čo sa týka nejakého, nejakého trafiku a naozaj už keď sa posunieme do toho levelu, že máme tam toho accounta, máme ten support z ich strany, sú tam, je tam x ďalších možností, ako získať ďalších užívateľov. Už len nedávno spustený na App Center je driver v podstate userov takmer zadarmo. Okrem toho, ak spúšťate novú hru alebo ak prídete s nejakou inováciou, je možné debatovať s Facebookom o nejakej ďalšej podpore, to znamená, vedia vás uviesť ako featured game, či už v kategórii alebo celkovo v kategórii hier, čo sú v podstate usery zadarmo. To je niečo, za čo neplatíte. Čiže treba sa na to pozerať možno v takom širšom kontexte, že... No, ja teda plne súhlasím, ale treba si povedať, že získanie manažera u Facebooku je nesmierne náročná činnosť, hej? Súhlasím. A dokonca to nestačí ani na odporúčanie významného hráča, aby vás brali vážne. To znamená, u nich dostať človeka je ťažké a bez supportu je to tiež mimoriadne ťažké. To znamená, že vy ste samozrejme v tomto, že vy ste aj appka na Facebook, to je úplne iná pozícia, ako máme my. A verím tomu, že samozrejme, že máte to spočítané, že sa vám to oplatí, že to je jasné. Ale nám oni support nedávajú a napriek tomu, že by sme ho radi mali a potom to zvážili, že čo s tým. A som zvedavý, že ako sa s ním to bude dať, lebo pokiaľ viem, oni tých manažerov majú strašne málo. A na to, koľko trhu berú, tak proste sa nám to zdá nepomerné a bez nich momentálne sme schopní to nejako rozumne dať, podľa mňa. Ja mám k tomu ešte dva dodatky. Jeden je, že porovnávanie tých hodnú, že čo ponúkali niekedy a čo ponúkali teraz, tak podľa mňa niekedy to bolo zle, čo robili. Tým ľuďom to proste vadilo, bol to spam a áno, bolo to super pre developerov, ale proste profitovala vtedy Ringa, ktorá si nachytala toľko mailov a toľko ľudí, koľko má. Ale podľa mňa všetky tie zmeny, ktoré robili, boli dobre pre userov. Akože áno, majú to developeri ťažšie, ale o to kvalitnejších userov majú. A dva, ten poplatok, čo si berú, tak to je podľa mňa úplne štandardný biznis poplatok, ktorý si bere Apple, Google a tak ďalej. A bere sa to na tých platformách a je to proste dan za to, že sme na ich platforme. No? Ako ja som nespochybňoval to, že čiže není ten poplatok v poriadku. Ja som vám povedal to, že je to úplne niečo iné, čo dávajú dnes a čo dávali vtedy. A na tému kvality userov by sa dala viesť polemika, ale vy ste profici z Facebooku, hej, takže ja vám do toho nechcem hovoriť. Ale v každom prípade taká jednoduchá veta platí určite, že je super mať dvoch kvalitných userov, ale sú ti na nič, lebo ty potrebuješ veľkú komunitu. A teraz oveľa menej reálne, ja viem, že spam je nepríjemný pre userov, to je jasné, ale proste každý, kto to robil s tým trošku rád, takže sa to takto šírilo zase na druhej strane, povedzme si. A tým, že teraz ti dojde menej ľudí, niektoré projekty môžu zakapať na tom proste. Že sa ti ten štart nepodarí dať, ako potom je to už dobre, že ti chodia kvalitní, ale vy už máte komunitu, vy už sa viete oprieť jedno s druhým, takže je to podľa mňa ťažké, no. To je asi také, Facebook, to má zrátane, veď podmienky má podobné ako vo svojej podstate, takže tam nejak finančne je to asi taký štandard, ale či to, dobrý, ten support je to, čo podľa mňa majú najslabší bod, čo majú, ale vy sa s ním teda nepočítate. No. Tak určite tu niekto sedí, alebo predpokladám, že tu sedí nejaký developer, ktorý možno má nejaký svoj prvý projekt a začína teraz. A my sme sa tu aj bavili, aj vám to v podstate aj naznačil svoju otázku alebo svojimi odpovediami, že keď už je človek rozbehnutý, tak už je to super, lebo už má ten support, už má kopu vecí, kopu výhod, ktoré nový začínajúci vývojár nemá. Ale aké by ste dali rady a takémuto práve začínajúcemu? Mám prvú hru, ktorá sám uznávam, alebo viacerí ľudia mu uznali, že je kvalitná, že je dobrá. A čím možno aj podkopávam ten samotný názov prednášky, že kvalitné hry potrebujú marketing, ale potrebujú a aký marketing potrebujú na začiatok, aby sa aspoň nejak dostali vonku? No, toto záleží aj dosť od toho, že na akej platforme tá hra je. Lebo ja teda nie som expert na mobilné aplikácie vôbec a Facebook veľmi slamo z hľadiska toho, že jak sa to má profesionálne robiť. Ale ak by to bola rozhovorka, o ktorej by som teda hovoril ako za nás, tak myslím, že momentálne není inej možnosti,
buď sa spojiť so silnejším hráčom, hej, alebo do toho naliať svoje vlastné peniaze. Proste neviem si predstaviť, že mám kvalitný produkt a nemám nič, len nejakú hru, ktorú som spravil a je super. Čiže mimochodom sa už bije s tým, že nemám peniaze, lebo ten vývoj je celkom nákladný, ak to má byť dobré. Tak potom je jednoznačne do toho naliať do tej reklamy, snažiť sa spojiť s nejakým hráčom, ktorý sú firmy, ktoré za ktorými keď človek príde, sú schopní pomôcť novým. Hej, napríklad my, alebo verím tomu, že nejsme sami proste, že to není len o tom, že není to len o tom, že by sme nejak toho človeka, neviem, mu niečo zobrali, alebo čo, to je väčšinou bez dohody. Takže neviem si predstaviť sám dnes proste bez, aj bez peniazy, aj bez partnerstva, ako toto dať, hej. Väčšinou buď peniaze, alebo partneri to ťahajú. Ja si myslím práve to isté, že jednoducho, ak nie sú peniaze, tak treba ísť s nejakým publisherom, tam je, že tí publishery majú defaultný split 50 na 50 zisky, dá sa s nimi vždy dohodnúť. Robíme to aj my čiastočne, budeme publisherovať teraz jednu hru. A ak nie sú peniaze, tak publisher, bez peniazy fakt bude veľký lag, jednak miliarde šanca, že uspiete. Tretia možnosť nebola spomenutá, veľmi ľudí, teda veľmi veľa indie developerov to robí, skúsiť Kickstarter alebo Indiegogo. Na to potrebujete mať nejakú alfa verziu, aspoň beta hrateľnú, ktorá je schopná, ktorú tým ľuďom viete ukázať, viete ju schovať za nejaký príbeh a tak ďalej, tak sa dá tá hra foundnúť, ale tiež to chce nejaký lag, tiež to chce proste mať to šťastie, uspieť tam a vyzbierať tie peniaze. Tibi, budel by si niečo doplniť celoške? No, Ak by som bol teraz začínajúci developer tak, a nemal by som peniaze, tak tých možností je niekoľko, ale treba sa pripraviť na to, že je to beh na dlhé trate a možno, že nedobehnete koniec toho životného cyklu tej aplikácie. Takže naozaj na ten, minimálne na ten kick-off proste potrebujete nejaký budget, inak sa nesie vyplníte. Presne to som chcel otvoriť teraz otázka. Čo znamená mať peniaze? Konkrétne. Kúste. No, zase asi závisí od aplikácie, že či to má byť Facebook, browser alebo čo, ale ono, povedzme, že u nás platilo také niečo, že keď sme mali 10 000 ľudí hrajúcich, tak vedeli zarobiť na chod toho projektu. Okay? To závisí zase od toho, že aký máš finančný model tam, čo neviem, ale vychádzajme hypoteticky, že je to pay to win proste, že si tam pomáhaš takými rekami a ak by si tých 10 000 ľudí mal, tak ti tvoj chod to hradí a potom zbytok ti bude už niečo zarábať, ty si niečo do toho musel dať, takže to je celý komplikovaný problém, ale povedzme 10 000 ľudí a 10 000 aktívnych hráčov, keď máš veľmi dobrý produkt a má 10% konverziu na aktívneho, potrebuje 100 000 registrácií. A keď jednu registráciu vieš robiť za 1 euro, tak tam máš to. To je len strašná kalkulácia od stola, hej? Kus putivy alebo toho. Ja by som tam ešte pridal faktor retention, že netreba rátať len s tým, že nakúpite 100 000 ľudí a 10 000 ľudí vám bude platiť, ale tých 100 000 ľudí sa tam môže zaregistrovať, ale potrebno to môže hrať 50 000 z nich, čiže toto je dôležitý faktor a úplne reálne čísla, keď sa týka mobilov, tak 25 000 vyššie sú také, že dolárov, 25 000 vyššie sú nejaké launchovacie budžety, taký viac menej indie hier, fakt, že ak máte pod, tak to chce veľký lag uspieť. Napríklad Supercell, čo je firma, ktorá urobila Clash of Clans a Heyday, čo sú momentálne dve top grossing, čo je dve najlepšie zarábajúce aplikácie na App Store, tak nakupovala kalifornských manažérov za 4 doláre na jednu inštaláciu a minula to 12 miliónov dolárov pri spúšťaní. Je to vlastne celkom. Ale tak ako dá sa, ak máš dobrú kvalitnú hru, ak máš dobrú retention, tak môžeš začať proste kupovať za stovky alebo tisícky dolárov na začiatku a uvidíš, či sa ti to bude vrácať, otáčať, potom to budeš dávať naspäť tie peniaze. No, záleží od produktu. Tá suma tých 100 tisíc, čo tu vyšla, hovorím, to, ono to vyzerá, že to je veľa, tam sa dá samozrejme ísť aj na nej. Nákup registrácie sa dá robiť aj výrazne pod 1 euro, lenže tam potom závisí zase od toho, že či tí ľudia budú platiaci, nebudú.
naša osobná skúsenosť je, že keď kúpuješ za cent klik, tak väčšinou to nie je dobré. Nejaký problém tam bude. Potom proste tí ľudia hrajú, ale neplatia. Prínos tých iných reklám dneska už je slabota, že by si zarábal len na trafiku, takže to treba zvážiť. No. No, on ešte už tu bolo spomenutý, že cent za klik. Keď opomeniem všetky tie zadarmo kanály, teda, že využijem nejaký cross promo, že budem mať, že budem niekde v appcentre, síce na chvoste, ale budem, tak proste musíš nejakým spôsobom si tú kritickú masu nejakým spôsobom dostať. A treba povedať, že cent za klik to je pri nejakých contentových reklamách asi OK. My sa pohybujeme pri platiacich, veľmi špecificky cielených kampaniách na platiacich úzro sa pohybujeme na cenách okolo dolára, dolára a pol, niekedy až dvoch dolárov. Takže preto to je veľmi peniaze. Dám takú. Vy tam máte jedno veľké plus, čo si spomínal, že budete lepšie. Teraz? Okay. Že tam máte teda vyššie možnosti cieľe, že viete cieľiť na placu, to je neskutočná výhoda. Ja viem, že budú drahí, to už tu padlo, to je logické, ale keď si uvážim, že koľko tých 10 centových je, to je krát 20, a to podľa mňa je výhodnejšie ísť na platičo. Ale sú tam aj o mnoho viac generál rozdiely. Je rozdiel vybuchať 100 000 eur na nákup 10 centových Filipíncov a vybuchať ich na nákup eurových Nemcov. Sa to inak vráti. Už sme mali aj kampaň za draho u eurových Nemcov a neplatili vôbec. Ale Nemec ako Nemec. Je to výnimka. Ešte nejaké otázky publika? Spýtať, že čo by tvoja aplikácia mala spraviť, aby sa dostala do AppCentra na tie predné pozície, čo tam sú také ikonky pekné, farebné? AppCentra alebo App Store, mobilom? Sorry, ale myslím Google Play. No, sú v princípe dve možnosti, mať kamaráta v Google, ale byť nejako všimnutý si môžem. Mať kamaráta v Google, ono sa to dá, tak máš fakt niekto nejaký produkt, ktorému veríš a kontaktuješ kľudne aj slovenský Google a ukážeš im to a naozaj prídu a uveria ti, tak ako vedia ti hodiť kontakt na niekoho, kto to proste featureuje. Tam je to featurenuté buď podľa krajiny, nejako globálne, potom sú tam rôzne kategórie a tak ďalej, tam editor, príklad, proste je tam toho strašne veľa. Druhá možnosť, ako sa to stane väčšine ľuďom, je to, že si Google alebo Apple všimne. Tam tie featurey to riešia normálne ľudia, tam sú týmy, ktorí sa o to starajú, ktorí hrajú tie hry, porovnávajú produkty a proste na jednej strane je to kvalita produktov, ktorá ich zaujíma, na druhej strane je to niečo, čo ukáže nejakú featureku alebo možnosť toho device-u. Čiže napríklad Google vydá nový Nexus, ktorý má proste nadúpaný grafický čip, tak je jasné, že feature nie je hru, ktorá má najnovšiu 3D grafiku a vyzerá úplne brutálne. A za ďalšie je to aj pre nich, že oni z toho musia mať nejaké zárobky. Čiže ak máš dobrý monetizačný model a ti tam tí ľudia platia a tak ďalej, tak je znova väčšia šanca, že ťa featurenú. A toto už je také, že tí ľudia čítajú práve tie weby, pozerajú si, čo robia tí hráči. Čiže čím viacej hráčov ty máš, tak tým skôr si ťa všimnú. Ak máš pozitívne reviews, tak si ťa všimnú a tak ďalej. Zas určite si všimol, že ak ide nejaký veľký hráč typu Roviovon alebo niekto podobný, tak ako náhle tú hru vydajú, tak majú automaticky ten feature, či je to Apple alebo či je to Android. To je už o tom, že oni chodia s ľuďmi z Apple alebo z Google na pivo, alebo proste ide Rovio hra von, tak je jasné, že za prvý deň si už stiahne 2 milióny ľudí a tak ďalej, čiže tam idú s tými featuremi na istotu. Ja by som k tomu ešte povedal jednu vec, že zrovna Google je v tom dobrý, že oni majú národné divízie a oni sa strašne hecujú medzi sebou. Keďže slovenská divízia má smolu, že tu tých vývojárov je 3,5, tak oni majú tendenciu takých, čo sa im páčia, sa snažia im pomôcť. Naozaj, môžem potvrdiť, tomto to je veľmi dobré, keby si bol v USA, tak Google ho teba asi nezapopne, ale tu šanca s nimi sa baviť je. Otázka je, že čo potom v druhom kole, lebo to už fakt závisí strašne od toho produktu, ale slovenský Google sú otvorení chlapci.
Aké ďalšie otázky? Kto tu má hru, ktorú ide spúšťať alebo chce spúšťať? Tu fakt nikto není. Hej, jedna. No dobre, tak ďakujem veľmi pekne pánom. Martin Balšovič, Tibor Špak a Ivan Kresňák. Máme tu chalanov tu Celebrity Quiz Game? Ešte asi neprišli. Hovorili, že budú meškať. Dobre? No. A teraz si pustíme video, ako Rovio spúšťa hry. Nech sa páči, sú tam... jak to nazvať? Slané veci, napečené, aj piva, aj koláč, zoberte si čo chcete a začneme o... teraz. Poprosím zvuk. Netreba. Ešte len pripomeniem, že na budúci, ak niektorí náhodou odídete, na budúci Games bude 26.2., takže približne za mesiac. Tému oznámime v priebehu mesiaca na facebookovej stránke facebook.com/gamespod.sk. Taktiež, ak máte akékoľvek projekty, o ktorých by sme mali vedieť, ktoré sú na Slovensku zaujímavé, alebo ak by ste chceli o nejakej téme hovoriť, napíšte nám. Tak teda na to video. Well, 3 years ago, we were about 11 people, and then we were launched a reasonably successful firm, and we got up to about 450 people in the space of 2 years. First off, for Rovio, the most important thing is our fans, okay? And he agreed that we could light up the building for one day, so... Logamik alebo Logamik? Logamik, super. Zdravím, ja som Filip a toto je Roman. Sme zo spoločnosti Logamik a dovolte mi, aby som vám predstavil našu úžasnú hru Celebrity Quiz Game. Táto hra je prevažne určená pre nežnejšie pohlavie, ale odporúčam túto hru stiahnuť aj pánom, pretože sa na ňu dobre balia baby. A jej cieľom, ako už z názvu, názov vypovedá, je to, aby ste uhádli nejakú známú osobnosť podľa fotky. A keď si neviete rady, môžete využiť nejaké zabudované napovedy, alebo ako ľudia veľmi radi podvádzajú, môžete použiť aj cheaty, alebo nejaký takýto podvod. A zároveň môžete použiť aj pomoc Google a vygoogliť si nejaké informácie dodatočné. A viac informácií k hre vám povie Roman. Táto hra je free, musíte si ju stiahnuť darmo, s tým, že obsahuje nejaké inapementy. V podstate tie nápovedy, tie hinty dostávate počas hry, ako aj tie prístupy na Google a nejaké cheaty. S tým, že ak ich chcete viac, ich musíte kúpiť. Môžeme si dať na čísla, tak túto hru my sme vydali v júli 2012, čiže zhruba pred nejakými 5 mesiacmi. V podstate zatiaľ máme 85 000 stiahnutí, s tým, že polovica bola stiahnutá za posledný mesiac a čo sa týka nejakých inapementov, tak očistené od Apple, ktorý si bere 30% na tom zarobu nejakých $1,200, s tým, že tiež polovica bola za posledný mesiac. Možná otázka je, že prečo to tak? V podstate po vydaní tie downloady len klesali, potom sme urobili viac updateov a pridalo sa viac contentu a zrazu to malo viac a viac stiahnutí. Chystáme k tomu spraviť nejakú väčšiu verziu, kde bude viacero kvízov, nielen celebrity. A ak by ste mali záujem to možno testovať skôr, alebo vidieť, tak kľudne sa nám ozvite na info@logamik.com, kde vás dáme do našej testovacej grupy. Ďakujem. Máte nejaké otázky? Môžeš? Ahoj. Experimentovali ste nejako s kľúčovými slovami v tom App Store? Počas tej doby odzvíva. Či vám niečo pomohlo, alebo ste to nemenili?
Vždy pri update sme menili description, neviem, menili sme aj... Myslím, že nie. A využívate plných 100 znakov. Áno, 99. Áno? Ja sa chcem opýtať, či je toto vaša prvá hra a že ako ste tak komplexne riešili vy marketing? My sme v podstate už predtým robili hru, ale toto je prvá na... Teda robili sme predtým hry, ale toto je prvá na iPhone a iPady. A marketing, skúšali sme robiť nejaké, hlavne písať nejaké fóra, blogy, ale viac menej to nemalo žiaden efekt. Bolo vidno, že keď od nás napísal VentureBeat, čo bol dosť veľký portál v Amerike, tak vtedy tie downloady zrastli, ale dlho sa to neudržalo. Asi podľa mňa taký najväčší marketing, ktorý sme robili, bol robiť tie updaty čo najčastejšie a pridávať ten content. A ten server o vás napísal na váš popud nejaký, alebo sa to stalo nejak samovolne? Tak aj to bolo. Áno, môžem sa spýtať, ja tam vidím tie fotografie a teda my dlhodobo bojujeme práve s tým, že akým spôsobom máte ošetrené to, aby ste ich mohli použiť. Lebo proste to je vážny problém. Tie fotky sme sťahovali s tým, že majú tú licenciu... Creative Commons License. Creative Commons License, s tým, že tá hra je free. Teda ten content, ktorý tam je, vy ho môžete celý pristupovať free. A podľa našich poznatkov by to malo byť OK. Treba si dať na to veľký pozor, lebo tuto ešte slovenský trh není taký problém, ale Američania posudzujú to, že či je free, nefree, či to používate na komerčný účel, čo v podstate spĺňate. A tie, akože, není veľká šanca, ale dajte si na to bacha proste. Lebo nejaký z tých Jankov, čo sú tam odfotení, bude tvrdiť, že ste sa obohatili jeho menom alebo fotkou a je s tým veľký problém. Vláčiky okay. Budú lepšie. Myslím, kvíz o vláčiku. Máte nejaké otázky? Ak nie, tak ďakujeme. Ďakujeme. Ďakujeme, páni. Dobre, tak už to teda ukončíme. Ako som už spomenul, najbližší GameSpot, teda už 5-ka, bude 26.2. To je približne za mesiac tiež v týchto priestoroch. Ak máte akékoľvek projekty, ktoré by ste chceli, aby sa tu ukázali, alebo viete o niekom, prosím, dajte nám vedieť na Facebooku. Keď tak, a môžete aj nejaké témy navrhnúť, o čom by ste chceli počuť, akých ľudí by sme mali zohnať. A ak máte akékoľvek iné ešte otázky, ja som tu ešte stále, aspoň pol hodinku alebo hodinku, takže... Ďakujem veľmi pekne, že ste si prišli a ďakujem hostom, že prijali pozvanie.